Chlapci a dievčatá, konečne tu máme po dlhšej dobe opäť ďalšie video. Už asi z názvu viete, že si tu ukážeme a porovnáme dva stabilizátory, konkrétne tento Zhiyun Smooth Q3 a Zhiyun V-Build 2 Pro Plus. Obe sú už nejaký ten piatok na trhu, čiže to nebude taká úplne že dopodrobná recenzia. Skôr vám poviem taký nejaký môj názor, kedy a ktorý by som zvolil ja. A možno si z toho urobíte vy nejaký pekný výsledok, keď sa budete rozhodovať, či taký alebo onaký. Začal by som teda rovno týmto väčším, viac profi stabilizátorom, je to Zhiyun V-Build 2 Pro Plus. Ja som mal to balenie, kde je k tomu absolútne všetko, aj taký náhľadový monitor, ktorý si ukážeme o chvíľu, ale teda samotný stabilizátor je celkom robustný, má nejakú váhu a má takýto výklopný displej oproti predošlému modelu, vďaka ktorému celý stabilizátor ovládate, je to dotykové. Viete si taktiež už danú kameru, ktorú hodíte hore, spárovať so stabilizátorom pomocou káblikov, ktoré sú súčasťou balenia. A viete v tomto náhľadáčiku, alebo teda viete z tohto malého monitoru mať aj náhľadový monitor, čo je podľa mňa super. Je k tomu aj takáto rúčka, čiže keď točíte také tie prízemné zábery, tak sa to veľmi pohodlne drží práve za túto časť. A jediná taká vec, čo mne trošku pri stabilizátore vadila, je tá, že celý stabilizátor je robený do pravej ruky, keďže všetky ovládacie prvky máte po ľavej strane. Ako náhle by s tým chcel nakrúcať ľavák, alebo niekto by to chcel držať v ľavej ruke, tak nemá úplne že ten komfortný dosah na túto časť stabilizátora, kde sú všetky gombíky, tlačidla, prepínače, vypínače. Čo je podľa mňa trošku taká nedomyslená vec a taktiež si myslím, že tento displejček, tento monitor je trošku tak nešťastne umiestnený, pretože už párkrát som o neho zavadil a to som ten stabilizátor teda naozaj využíval len nejakú tú dobu. Čiže toto je také, že trošku mínus za mňa. Ale čo sa mi na ňom extrémne páči je výdrž batérie 9 hodín pri dobe nabíjania 1,5 hodiny, čo je fakt, že pecka. No a druhá extrémne naložená vec je tento externý náhľad Master Eye, ktorý teda funguje taktiež pomocou bezdrôtového prenosu obrazu, ktorý si pripnete od spodu stabilizátoru a pokablikujete to celé s foťakom. A okrem toho, že tu máte teda živý Full HD náhľad, tak viete tento Master Eye používať aj ako diaľkové ostrenie pri manuálnych alebo cinema sklách, čo je extrémna výhra, akurát teda je tam podľa mňa trošku väčšia odozva, ako by som si prial, čiže je to asi o tom tréningu, aby ste sa s ostričom trošku viac zosúladili a natrénovali si ostrenie možno nejakých jednotlivých vecí. Celé je to teda o praxi, ale ako náhľad je to teda fakt výborná vec. Dokážete s tým ovládať kompletne celú kameru a zoznam podporovaných modelov a značiek nájdete na webe. No a všetky potrebné linky vám nahádžem pod video, či už je to teda k jednému alebo druhému stabilizátoru. No a ešte, aby som nezabudol, určite za zmienku stojí aj táto prenosná taška, ktorá je vo verzii V-Build 2 Pro Plus. Vyzerá teda nejak takto. Celé toto dno je tvrdené, stabilizátor si tu viete upevniť pomocou týchto suchých zipsov. Taška obsahuje naozaj veľa úložného priestoru a všetko si tam nájde svoje miesto, čiže o nejaký presun a transport stabilizátoru nemusí byť núdza. No a teraz by som kľudne prešiel na tento druhý, menší, lacnejší stabilizátor Zhiyun Smooth Q3. Je to stabilizátor alebo gimbal určený pre telefóny. Čo sa týka ceny jedného aj druhého stabilizátoru, tak V-Build 2 Pro Plus aj teda so všetkým stojí 1500 eur. Tak.
to si peknú k***inu povedal mladý muž, pretože ten stabilizátor stojí 1140 eur a nie 1500. A keď o tom robíš videa, mal by si si to naštudovať. Ruším odber, dávam dislike, serus. A tento Smooth Q3 vo verzii Combo stojí 115 eur, čiže skoro 10-krát menej. No a v čom je toto kombo iné, je to, že balenie obsahuje opäť takéto tvrdené púzdro na prenos samotného gimbalu a taktiež je tu aj kartička Zion Prime. A kartička teda slúži na to, že ak si stiahnete aplikáciu, viete sa tam registrovať do členstva Zion Prime a máte k dispozícii celé množstvo tutoriálov, návodov a kadejakého ďalšieho videoobsahu, ktorý podľa mňa pre začiatočníkov môže byť celkom fajn. Čo sa týka samotného vyhotovenia stabilizátora, tak celé telo je plastové, čiže na jednej strane je extrémne ľahučké, na druhej treba dávať pozor, aby ste ho niekde nepolámali, ale nebuchli. Celé fungovanie a setup stabilizátoru je extrémne jednoduché a trvá len niekoľko sekúnd, konkrétne teda si to môžeme kľudne aj odstopovať. Vybavené. Čiže telefón tam len pripnete, podržíte jedno tlačidlo a v podstate ste hneď ready na nakrúcanie. Defaultne je to takto nastavené na vertikálny mód, ktorý si viete zmeniť buď dvoma spôsobmi, a to, že telefón len jednoducho obrátite, alebo tuto vzadu je takéto druhé tlačidlo, ktoré keď trikrát stlačím, tak sa mi telefón prehodí opäť do tohto vertikálneho módu. Alebo naspäť. Ďalšia super vec je toto svetielko, ktoré keď takto podržíte, tak si tam viete nastaviť 3 intenzity a môžete s tým takto pekne vlogovať, rozprávať do kamery a ste trošku nasvietení, keď ste v horších svetelných podmienkach. Len teda, aby ste mali nejakú predstavu, že aké silné je toto svetielko, tak toto je predná kamera iPhone 12 Max Pro s vypnutým svetielkom a teraz som teda skoro v úplnej tme, je tu len nejaké ambientné svetlo zo štúdia a keď si svetielko zapnem na najsilnejšiu intenzitu, tak si myslím, že ma celkom dostatočne osvecuje na to, že to je predná kamera, ktorá nie je až tak kvalitná. Po prípade celé toto svetielko sa dá obrátiť aj na druhú stranu a môžete s tým svietiť hore dole. Myslím si osobne, že toto svetlo priamo z foťaku alebo z kamery je o mnoho silnejšie, ale je zlaté teda, že tu je aj takáto možnosť prisvecovania. Stabilizátor, či už tento menší alebo väčší, má samozrejme k dispozícii rôzne módy. Je tu tento pan follow mód, ktorý stabilizátor otáča len v horizontálnej rovine a vo vertikálnej by ho mal držať viac menej stabilne. Ďalej tu mám zamknutý mod, čiže lock alebo L-ko, ktorý keď si nastavím, tak foťak alebo kamera je úplne statická a ja môžem so stabilizátorom robiť akýkoľvek pohyb. Ďalší mod je follow, to znamená, že kamera, foťak, telefón nasleduje moju ruku, čiže pohyb, ktorý ja robím, nasleduje aj kamera. Tento je osobne môj najobľúbenejší a využívam ho najčastejšie. A posledný mod je POV, čiže tuto je tá kamera absolútne ulietaná a v podstate len je stabilizovaná, ale kopíruje absolútne všetky osy vášho pohybu. Myslím, že tento stabilizátor má taktiež možnosť Vortex modu v aplikácii, ktorá je k nemu, čo je v podstate taký ten záber, keď sa vám kamera takto otáča. Určite to poznáte z filmov alebo videoklipov, avšak nedokáže sa otočiť o 360 stupňov, pretože motory to nedovolia. Ale V-Build 2 to dokáže a viete si tam robiť aj takéto teda pekné otáčajúce sa zábery, ktoré sú dneska veľmi moderné. Ako som už pred chvíľou načrtol, k stabilizátoru je aplikácia Zion Cami, kde si dokážete celý telefón alebo teda kamerové rozhranie ovládať o niečo viac ako možno bežne. Dokážete si tam manuálne nastaviť celú expozíciu, či už je to rýchlosť uzavierky, clona, ISO a ďalšie veci. Je to podľa mňa super vec, keď chcete trošku viac kontrolovať svetelné podmienky, poprípade natáčať v umelých svetelných podmienkach nejaký videoklip alebo čokoľvek, tak je super si všetky tieto nastavenia spraviť manuálne, ale nie je to podmienka. Ja som celý ten stabilizátor na dovolenke používal
v obyčajnom fotoaparátovom móde, ktorý ponúka telefón, a nejak zvlášť som expozíciu nenastavoval, len som proste si zapol foťák, zapol video a natáčal. Takže je to už na vás, ako veľmi profi chcete využiť tento stabilizátor. No a čo sa týka možno nejakého môjho odporúčania na záver videa, tento stabilizátor je vo svojej cenovej kategórii úplne, že podľa mňa špičkový. Ja osobne na neho nedám dopustiť, keď ideme na nejaký výletík a naozaj sa mi nechce vláčiť so sebou foťák, tri objektívy a veľký stabilizátor, tak si hodím len túto malú plastovú vec do tašky a splní absolútne všetky podmienky, ktoré od toho očakávam. Ale ak ide o nejakú väčšiu alebo vážnejšiu produkciu, tak určite siaham po niečom väčšom, čo teda uniesie ťažšiu kameru, je robustnejšie, má väčšiu výdrž batérie a celkovo proste dokáže to, čo tento malý nedokáže. No a vy mi môžete kľudne pod video napísať, že zábery z ktorého stabilizátoru sa vám pozdávali viacej, po prípade na aké parametre hľadíte pri výbere stabilizátoru. Či už je to cena, alebo nejaké technické parametre, som na to zvedavý. Takže šup pod video a to je asi aj všetko. Takže vidíme sa opäť pri niečom inom. Dúfam, že to nebude zas o 2,5 mesiaca. A som rád za každého, kto to dopozeral až sem. Ďakujem, čaute.